Čo sa stane so spoločnosťou, ktorá si viac váži efektivitu než civilizáciu? Čoraz častejšie počúvame, že univerzity sú neefektívne, že produkujú málo použiteľných absolventov, že sú drahé, byrokratické a že humanitné vedy sú len luxus, na ktorý si už nemôžeme dovoliť míňať. Ale čo ak je to práve naopak? Čo ak si ako spoločnosť už dávno nemôžeme dovoliť univerzity v ich pôvodnom zmysle ako priestory pre pestovanie ducha, diskusiu o pravde a formovanie charakteru? Dnešná politika hovorí o zbytočných odboroch, filozofii, histórii, literatúre, sociológii, ako by hodnota človeka závisela len od jeho schopnosti produkovať HDP. Ale kultúra nie je továreň. Keď univerzita prestane byť miestom hľadania pravdy a zmení sa na továreň na diplomy, spoločnosť stráca pamäť aj kompas. Dnes sa kláňame efektivite, no táto modla nás vedie k svetu, kde je všetko merateľné, okrem múdrosti. John Henry Newman to napísal pred viac ako 150 rokmi. Ak má mať univerzita praktický cieľ, je ním vychovávať dobrých členov spoločnosti. A práve o to dnes ide. Ak univerzity zredukujeme len na tréning pracovných síl, vzdáme sa kultúry, ktorá nás držala civilizovanými. Pretože civilizácia nie je algoritmus, nie je to excelovská tabuľka. A ak si to neuvedomíme včas, možno zistíme, že sme už vymenili ľudskosť za efektivitu. A že barbarské časy sa nevracajú zvonka, ale rodia sa priamo v srdci našich moderných inštitúcií.